Mám uhačkovaných 21 riadkov a môžeme si to spočítať spolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tak, máme 21 riadkov, 60 očiek a môžeme začať našu hlavičku zužovať, že už vlastne rozširovať sa nebude, väčšovať sa nejako nebude, už ju iba uzavrieme. Ideme na riadok 22, kde budeme hačkovať do 4 očiek po jednom krátkom stĺpiku. Raz, 2, 3, 4. Mám 4 krátke stĺpiky a teraz zháčkujeme 2 očka do jedného krátkeho stĺpika. Zháčkovanie si robíme tak, že nenaberieme celé očko, ale iba tieto predné nitky. Zoberieme si jednu, druhú, prevlačieme nitku a už pokračujeme ako pri krátkom stĺpiku. Prevlačieme cez dve. Áno? Tak. Teraz budeme píšať, tu vidíme, že túto nitku sme si zahačkovali. Túto. Takže pichneme do tohoto očka. A znova urobíme 4 krátke stĺpiky a 2 zhačkujeme do jedného. Toto celé budeme opakovať 10 krát. Takže máme prvý, druhý, tretí, štvrtý krátky stĺpik a 2 zháčkujeme do jedného. Takže znova naberiem iba túto prednú nitku a zháčkujem. Teraz budeme pokračovať do tohoto očka znova. A znova 1, 2, 3, 4 krátke stĺpiky a 2 do jedného. Tak, a pokračujeme zase sem. 1, 2, 3, 4 a mám jednu, druhú, predné nitky a znova záčkujeme do jedného. A zase 1, 2, 3, 4 a zháčkujeme. Toto zháčkovanie sa v návodoch označuje ako Ačko. 1, 2, 3, 4. Môžete toto zúženie urobiť aj tak, že akoby to jedno očko preskočíte, ale tým pádom by vám už vznikla v tej hlavičke dierka a už by to nebolo také pekné a úhľadné, ako keď spravíte toto zháčkovanie tých predných nitiek. 1, 2, 3, 4 a zháčkujeme 2 do jedného. 2, 3, 4 5,
a znova zahačkujem 2 do 1. Raz, 2, 3, 4 a 2 do 1. Raz, 2, 3, 4 a tu nám vidí posledné, vidíte, tu mám jedno očko a tam je značka, druhé očko. Takže tie zahačkujem dokopy. Takže sme zúžili našich 10 krát, teda o 10 očiek sme ubrali. Máme 50 očiek, ideme riadok 23, kde pôjdeme do 3 očiek po jednom krátkom stĺpiku a 2 zháčkujeme. Takže budeme rátať 1, 2, 3 a teraz 2 zháčkujeme. No a znova. A toto znova pôjdeme vlastne 10 krát. 1, 2, 3 a 2 do 1. A 2 do 1. Znova. 1, 2, 3 a 2 zháčkujeme. 1, 2, 3 a 2 zháčkujeme.